Slovensko čarovné, hrdé mám ťa rád, vagabundi, psychopati už neriadia tento štát. Ale priatelia, tak ako som to slúbil 30. septembra, ak niečo nájdem v koalícii, čo sa mi nebude páčiť, určite budete prví, ktorí sa to dozviete. A možno si pamätáte takú menšiu výmenu názorov priebehu minulého týždňa alebo týždň, dva týždne dozadu, keď SNS chcelo presadiť istý zákon a pán Drucker povedal, že nie. Že oni si vedú svoje ministerstvo tak, ako majú a je to pod záštitou hlasu. Tak Matúšu Teještok dobre počúvaj, možno ani ty sa nevieš, koľko tam druker, áno ten druker, ktorý išiel proti smeru, dosadil a kto je v týchto chvíľach na ministerstve školstva a treba na to brať obrovskú pozornosť, dať na toto obrovskú pozornosť, pretože deti sú naša budúcnosť a musíme sa postarať o to, aby v žiadnom prípade neboli liberalizované tak, jak niekde v Spojených štátoch amerických, Nemecku a spol. Slovenská republika má svoje tradície, má svoje kresťanské hodnoty a v ústave to máme jasne napísané. Takže poďme sa pozrieť na to ministerstvo školstva. Takže prvý poradca ministra školstva, vedy, výskumu a mládeže Slovenskej republiky je Radoslav Baťo. Ak si nespomínate, kto je Radoslav Baťo, tak to bola dobrá voľba. Ten Baťo, ktorý rozprával, že v žiadnom prípade nepôjde so Smerom a z Olano do vlády. Dnes je tento bývalý poradca prezidenta Andreja Kisku, ktorý pernamentne utočil na stranu Smera Roberta Fica, dôkazy sú na YouTube, prvým poradcom ministra školstva vedy výskumu Mládeže Slovenskej republiky. Ďalším, ktorý by sa mal nachádzať na ministerstve školstva, ja, je Daniel Butora. Poradca ministra školstva vedia výskumu. Je to bývalý minister školstva v úradnickej vláde. Dobre počujete? Bývalý minister z úradnickej vláde je v týchto chvíľach poradca ministerstva školstva. Takže zabudnite na to, že nejaké mimovládky vyženiete zo škôl. Stále využiavaný ako mediátor na, všetky, na všetkých stretnutiach, kultúrnej rade a tak ďalej. Jeden z hlavných organizátorov voči Martine Šimkovičovej ako ministerke kultúry vystupuje. Ďalší tam je Abel Ravas, poradca ministerstva školstva, vedia výskumu a mládeže SR. Je to člen strany SAS, neskôr následne Most Hit. A bývalý spolomocnec pre rómske otázky 2016 až 2020. Poďme ďalej. Jana Lisáková, riaditeľka kancelárie ministra školstva vedy výskumu a mládeže SR. Je to bývalá asistentka Juraja Drobu. Neskôr prešla k ministrovi Grelingovi a bola jeho pravou rukou. Ktorého nazýva aj najlepší minister školstva to máme Jana Lisakova. Dobre počujete, priatelia? Ešte raz. Je riaditeľkou kancelárie ministerstva školstva. Bývalá asistentka Juraja Drobu a pravá ruka bývalého ministra školstva Grelinga, ktorého nazýva najministrom. Poďme ďalej. Tomáš Kostelný, riaditeľ mediálneho odboru ministerstva školstva. To je spolupracovník ministra Grillinga, obhajca jeho krokov na sociálnych sieťach. Martin Kríš, generálny riaditeľ sekcie základných škôl. Člen strany za ľudí, pracoval pre indíciu, dlhodobo sa pohybuje v neziskových organizáciách a je napojený na štátny rozpočet cez RCPU. Na svojej sekcii zamestnával všetkých slniečkarov. Pomeďalej ďalej. Arnold Kish, Riaditeľ odboru strategických priorit, člen odbornej skupiny pre emocio, pardon, putuj, emocionálnu a sociálnu gramotnosť. Zúčastňoval sa stretnutí s Tratkom, spolu s Globsekom, podpisoval výzvu proti dezinformáciám spolu s Globsekom. Toto je školstvo v dnešnej dobe. Pán Drucker. A ty si sa chcel stať Ty si sa chcel stať druker šéfom hlasu. Však ty by si ho normálne potopil. Poďme ďalej, priatelia. Romana Kánovská, generálna riaditeľka NVEAMU. Je to bývalá riaditeľka, štátna, štátna tajomnička v čase vlády Smeru, následne prechod od nadácie Pontis, napojenej na progresívne Slovensko, neskôr prechod za drukera na ministerstvo školstva. Dobre? Pome ďalej. Petra Fridrichova, riediteľka odboru podpory formálneho vzdelávania. Pracovala pre skupinu Toda Rozum, ktorú založil Ivan Mikloš. Dlhodobo sa obklopuje, obklopuje ktorých podporuje do funkcií. Pome ďalej. Zuzana Zimenová, vedúca oddelenia pre inklúziu a špeciálnu pedagogiku, ranné a predškolské vzdelávanie. Vo volebnom období 2016 až 2020 poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky za SAS, predtým sieť, v roku 2016 oznámila, že koalícia so smerom SD nepodporí. Dlhodobo pracovala pre nové školstvo pre denník N. Dobre? Poďme ďalej. Roman Baranovič, člen pracovných skupín v NIVAM. Pracuje pre združenie Levisa. Samozrejme, slniečkári sú jeho najlepší kamaráti. Veronika Mršťáková, hlavný štátny radca, hybridné hrozby, kritické myslenie, mediálna gramotnosť. Za mikúca na ministerstve vnútra riešila boj proti hybridným hrozbám. Po zmene vlády ju vyhodili, odišla a prišla na školstvo, kde však riešiť to isté. Hybridné hrozby, dezolati, dezinformácie. Píše, píše, pre Infosecurity, založený založený časopis s Brainerom, ktorý spadá pod Nadia. Dobre? Pôjdeme ďalej. Peter Drál, člen odbornej skupiny pre občianskú gramotnosť, bol v nadáci Milana Šimečku 9 rokov. V súčasnosti je poradca je v poradnej rade nadácie Pontis. Hovorí vám niečo nadácia Pontis? ktorá podporuje LGBT a pro progresívne kampanie liberálneho Slovenska. Ešte tam máme koho priatelia. Gabriel Bianchi, člen odbornej skupiny pre emocionálnu, to sme vlastne spomínali, propagácia LGBT, články pre denní gen. A dozví je tu ešte. Chcete ďalej? Zuzana Bendíková, členka odbornej skupiny pre emocionálnu sacunú gramotnosť, je to autorka tej kontraverznej sexuálnej výchovy učebnice. Koho tam máme ďalej? Lenka Rovňánová, tiež do členka odbornej skupiny, bývalá prezidentka Intimita, recenzovala kontraverznú učebnicu sexuálnej výchovy. Super. Pomeď ďalej. Peter Ivanič, tiež člen odbornej skupiny. Tam je za človek odhrození, predtým Liga za ľudské práva, Píše progresívne angažované komentáre do Smečka. Andrej Návojsky, takisto člen. Spolupracovník nadácie Pontis. Píše o multikultúrnej výchove. Koho tam máme ďalej? Jana Randa. Editorka LGBT príručiek podporovaná Pontisom. Takže priatelia, aký je rozdiel medzi predchádzajúcim ministrom školstva a súčasným ministrom školstva Druckerom. Drucker si tam dosadil, priatelia, komplet všetko slniečka. Liberálov. A ja si myslím, že ministerstvo školstva by sa malo spamätať. A pevne verím v to, že Matúš Šutaj Eštok, keď si možno pozrieť toto video, alebo mu to niekto pretlmočí, čo si tam nasadil Drucker, tak priatelia, už chápem, prečo potrebujú zmeniť vládu. Pretože slnečka sa potrebujú dostať k moci. Majú v týchto chvíľach jedno ministerstvo školstva. Všimáte to? Nejak proti tomu školstvu nebojujú, lebo sú tam ich ľudia nasadení. Cez drukera. Teraz ste to mali možnosť si vypočuť sami, priatelia. Takže pekný deň vám prajem. A hovorím, budem kritický aj k tejto koalícii, ak niečo zle spraví. A myslím si, že Drucker to v týchto chvíľach trošku poslal. Dosadil tam komplet.